Szczur, ja nie znam, czy Pas szczur išao- je patkan, czy išao- co to je? Po polski, to je szczur. Patkan. No, že Patkan tu mu išao- šedzel na to čo mi je? Ja mi tu hvali ten normalne potkani tam chodili do piči. To ty się z toho śmiejesz, takie bingole. Uj, aha, To? A ty, pas jak išao, ide pas, nie? to je. A potkani tak po pasie, po piči. Išao ci brat poliva, bo to, a potkan. A co to? To po piči musí byť taká robota. Hej, to mi robil. A meso išlo, želené meso, kosti tam po pase. To neviem. To kosím. Hej, nič také, Tu také nie, tu ne. Toto robota, Video išlo, ty. Normálne nové video, ale kabel otáhnutý. čiže toto robota, to je, pre mňa to je bavenie. Ja robotu robil ešte horšiu v piči. Na Šmičinsku. No ty sa bavíš v robotu, hej? Teraz si bavím. Toto robota je moje pre mňa bavenie. Co? Nemám. A ešte tam na domu stal, išol pas, ja robil stal. Žádný papetík ima ostať. Môže byť, no. Ty nie ruszaj tam ruku, bo on mi foci ryć daj A pokój. tu zadu tak až. Prestań! Patyk, tu zadu. Video robił, čuješ?